Vedeli ste, že už o pár hodín, dá sa povedať možno minút, budeme mať na Slovensku pokojnejšie dni a že naozaj sa zbavíme definitívne raz a navždy Hegero-Matovičovských e, tyraní, ktoré sme tu mali. Áno, Robert Fico dá Slovensku nádej, ktorú veríme, že si jednoducho vychutnáme a na Slovensku sa mierne upokojí situácia. Takže to je prvá informácia. Druhá informácia, vedeli ste, že len pred pár dňami Matovič svoje hnutie Olano premenil na novinázov, takže už to nebude Olano, pretože videli, že pohoreli a potrebujú opäť nejakým spôsobom ľudí oklamať a zamaskovať svoje absolútne šialenstva, ktoré páchali na občanoch a že sa od včerajšieho dňa volajú Slovensko ja žasnem, že Slovensko má byť názov nového hnutia Matoviča. Je to niečo šokujúce, že sa opovážuje nazvať a zneužiť meno našej krajiny nad dosiahnutie jeho politických cieľov s pocitom obľbovania, okradania štátu a občanov na Slovensku pod novým názvom Slovensko. Tretia novinka, ktorá tu je opäť zaražajúca a už v tejto chvíli lutujem bratov Čechov a vyjadrujem vám úprimnú sústrasť, je to, že vaša česká ministerka obrany si zobrala za svojho hlavného poradcu pre obranu a bezpečnosť Jaroslava Naďa. Jaroslav Naď sa teda rozhodol upratať sa v Českej republike, keďže on už nemôže ani len slobodne chodiť po slovenských uliciach a nie to ešte aj po uliciach v hrubej Borši, kde ho majú plné zuby všetci spoluobčania a nehovoriac o celom Slovensku, tak sa rozhodol zdrhnúť do Čiech. Áno, v Čechách sa upratal, bude pracovať na pozícii poradcu pre ministerku obrany Českej republiky, ministerku vojny. Lutujem vás, Češi, lutujem vás. Teraz vy si to budete môcť zgustnúť za nás a vychutnajte si Jarušinka Nadia plnými dúškami v Českej republike. No a posledná radostná správa. Šepká sa, dozvedel som sa, že koncom alebo niekde polovici decembra, v závere roka, by mal na Slovensko docestovať na oficiálnu návštevu Vladimír Putin. Veľmi táto správa ma potešila, že Vladimír Putin príde sa stretnúť, vlastne mal by navštíviť Slovensko, Roberta Fica, mal by navštíviť Viktora Orbana a že by vzájomný trojlistok mal nastoliť nové politiky, nové podmienky spolupráce, obranej bezpečnosti nastolenia energetickej politiky, energetickej sebestačnosti a hlavne nastolenia nových pravidiel a nového diktátu, ktorý bude vzájomný a v rešpekte. Teším sa na to, že Vladimír Putin na Slovensku bude a akými ováciami a veľkými uvítacimi ceremoniálmi ho bude Slovensko a hrdí Slováci vítať.